Na vlne s knihou. Čo by ste povedali na malý výlet, povedzme, ku gejzírom, k vodopádom a nádherným ľadovcom? Pozreli by sme sa do dúhových hôr aj k sopke Hekla. Pozreli by sme si polárnu žiaru, sledovali by sme úžasné veľryby a zastavili by sme sa v najsevernejšom hlavnom meste Európy v Reykjaviku. Áno, hovorím o unikátnom ostrove Island na severe Európy, ktorý sa rozhodne oplatí navštíviť. A teraz nás tam aspoň prostredníctvom krásnej knihy vezme náš literárny publicista Milan Buno. Ja som na Islande žiaľ ešte nebol fyzicky, ale vďaka tejto knihe aspoň virtuálne áno. Novinka má jednoduchý názov Island, je z novej série Malý atlas pre hedonistov a na obálke je typická islandská krajina, útesy na vrcholkoch hôr z výšky snehu a v strede maličký opustený biely dom s červenou strechou. Existuje množstvo dôvodov, prečo navštíviť Island a táto kniha vám ich naozaj ponúka prostredníctvom prehľadných máp, stoviek fotografií a množstva zaujímavých informácií. Autori píšu o Vysočine, severozápadných fjordoch, o Reykjavíku. Na dvojstranách prinášajú top zaujímavosti z danej oblasti, na ďalšej najkrajšie zvieratá žijúce na Islande. Vezmu vás k majákom, sopkám a ľadovcom. Nechajú vás nazrieť do islandskej domácnosti. Je tam veľa praktických informácií, dokonca autori odporúčajú výlety deň po dni, napríklad 4 dni na západnom pobreží, alebo štvordňový vzrušujúci výlet pri severozápadných fjordoch, kde prejdete aj po 3-kilometrovom moste naprieč fjordom. Už len listovanie s mnohými fotografiami vás prenesie na tento exotický ostrov v Atlantickom oceáne. Island sa stal novodobým Eldorádom, zlatou baňou na kraji sveta. Islandania každého prisťahovalca vítajú s otvorenou náručou z ostrova, z ktorého ľudia pre nedostatok pracovných príležitostí kedysi utekali, sa stala krajina, ktorá láka pracovníkov zo zahraničia a samozrejme turistov, ktorí tam nájdu neuveriteľné zákutia. Autormi knihy sú dvaja páni. Rodičia jedného z nich, Gunnara, pochádzajú z Islandu a túto krajinu má vraj priamo v žilách. Fotí najmä krajinu a divokú prírodu, ale tiež momentky zo života bežných ľudí a na Instagrame má viac ako 500 000 sledovateľov. Druhý z nich, Bertrand, zasa šije turistom na Islande výlety na mieru. Vie im odporučiť netradičné zážitky a všetky tieto veci dali spoločne aj do knihy s názvom Island, malý atlas pre hedonistov. Keby ste si vyrobili vlastnú osobnú fotoknihu a listovali by ste vo fotografiách v mobile, ktoré máte z Islandu, ktorú fotografiu by ste dali na titulnú stránku? Ako sa rozhodli autori tejto knihy, môžete si pozrieť u nás na webe Radio Vlna.sk. Na vlne s knihou s Milanom Bunom. Počúvajte každý pracovný deň po 9:00.